Moje dielo s názvom Plot hovorí o vzťahu dvoch ľudí, ktorého výsledkom je vždy nejaký plot, podľa mňa. A už záleží na tom, že akú má ten plot podobu. Je to vlastne konštrukcia kovová, na ktorej je zavesené toto semienko a pod ním je jama plná vody. A vlastne celé to má hovoriť o tej takej cirkulácii, o tom pohybe vo vnútri toho vzťahu. To, že visí, je veľmi dôležité, pretože je to také vyjadrenie toho nehmotného, že sa to znáša niekde medzi nami, niekde nad nami, dajme tomu niekde v nás, cítime to v nás. A ten plod je taký jasný. Myslím si, že ak niekto z nás dokáže pomenovať, o čom nejaký vzťah je, čo pre neho znamená a vie, ako mu dáva život, tak vtedy je ten plod jasný a vtedy je to o ňom samotnom. Čo sa týka sympózia, tak tu je atmosféra veľmi dobrá. Tak ako to má byť, že vlastne na sympóziu sa ľudia neprídu len niečo spraviť, nejakú svoju vec, ale prídu v prvom rade komunikovať. Komunikovať cez umenie, komunikovať o umení, komunikovať spolu, lebo umelec je v živote väčšinou sám, v takom bežnom živote. A toto je taká jedinečná príležitosť byť tak zvláštne spolu. A myslím si, že ani jeden človek odtiaľ to nebude odchádzať s tým, že niečo nedostal od tých druhých. To si veľmi cením. To si myslím, že patrí veľká vďaka aj Pálovi, ktorý sa o takúto atmosféru snaží. Veľmi to cítiť, že do toho vkladá veľa energie. Malo by pokračovať takéto niečo. Malo by sa toho diať stále viac. A veľmi si myslím, že by bolo dobré rozširovať takúto nejakú komunikáciu so širšou verejnosťou, nejakú spätnú väzbu, aby sa tie veci, ktoré tu vznikajú, mohli pozitívne implantovať do spoločnosti. To je strašne dôležité pre umenie, najmä do budúcnosti a na jeho pochopenie celkovo a v konečnom dôsledku na skvalitnenie života všetkých ľudí. Lebo umelci nerobia svoje umenie len tak pre nič za nič. A veľmi radi sa cítia pochopení. Takže tak, to bolo všetko.